Ahojte krásky! Keďže sa blíži Halloween, pripravila som pre vás inšpiráciu. A to inšpiráciu na leopardie líčenie. Tak poďme na to. Ako prvé som si vykontúrovala tvár. Teraz idem líčiť oči. V podstate je to úplne jednoduché. Nakreslím si výraznú očnú linku na horné viečko a potom na spodné viečko. Následne ich spojím dokopy. Teraz ešte linky zafixujem pomocou čierneho očného tieňa a jemne ich aj rozmažem. Riasy vytočím a nalíčim riasenkou. Do vonkajších kútikov očí použijem pár dlhých trsov. Oči sú už hotové, takže idem na obočie. Pomocou ceruzky si opticky predĺžim chĺbky obočia. Teraz si nakreslím leopardie škvrny. Použijem tmavohnedý očný tieň a nakreslím si ich pozdĺž lícnych kostí a na čelo. Super je to, že nemusia byť vôbec pravidelné. Teraz si dám na prst zlatý očný tieň a škvrny ešte pozvýrazňujem. Teraz dám na štetec čierny očný tieň a okolo hnedozlatých škvrn budem kresliť takéto čierne škvrnky. Čierny očný tieň použijem aj na špičku nosa. Nad čierny tieň použijem trochu ružovej. Teraz pomocou čiernej ceruzky vytvarujem pery. Na spodnú peru použijem trocha červenej. Teraz už len nakreslím nad pery čierne bodky očnou linkou. A leopardie líčenie je hotové. Čo povieš, páči sa ti? Vidíme sa v ďalšom videu. Maj sa krásne!